Pellegrime na... A ja by som dostal taký menší hlad. Ja mám nápad. Fantasticky. Vonka prší. Prejdeme si chlebíky. Teraz ich jeme. Tak dobre, Fatis. Ja idem hore. Sa do hornej izby, kde to rozsáčame na diskotéke. Ostaň na chodbe. Len to len 2 minútovia, minút 50. Takže toto bylo asi všetko z Disco chleba challengeu. My sa tu zatvoríme pekne, ale sa vám s vami otvoria dvere. Tak ja sa s vami lúčim. A kto sa s vami ešte lúči? Predsa balkón. Čus!